Len do vlastného. Môže predávať drevené zubné kefky. No ale. A čo do vlastného? Otvoru. Milan, podľa toho, jak sa uspia, už nerobí veľmi nič, už len tak. On je obchodník s plantážnikmi. Ale to je dlhý potlesk. To je dlhý potlesk, lebo... Asi je to dlhý host. Je to žena? Je to žena. No. Takže je to v poriadku, jasne. Ten parfém je teda jej, to je dobre. Čo sa zľako, že ty taký používaš. Ja som tento ženský prestal používať, dokedy ho máš ty. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.